Myslím si, že tá naša lajna sa zapíše do histórie, no a mená vlastne Balfi, Petrovický a Janoš, že si niekto niekedy za mňa zapamätá. Pýtam sa teraz 5 dní, je to tak veľa, 5 dní, dva zápasy, ktoré by mohlo NHL vynechať? Ja si myslím, že nie. Že keby zrušili dva zápasy a všetci chlapci by mohli prísť deň pred otvorením, možno, že by sme tu neboli, títo hráči z Európy, že by sme nedostali šancu. To je OK. Ale Slovensko a hokejový svet by videl to najlepšie, čo my máme, by videl to lepšie, čo majú Nemci, aj, ja neviem, Švajčiari, Lotyši. A troška to ukrivdilo hokeju a 5 dní. To je všetko, čo bolo treba k tomu. 5 dní. Wisnowski, the initial shot, and it looks like it may in fact be Robert Petrovicki who tipped it in. Now in front, tipped loose, they score. Robert Petrovicki on the rebound, and on the 5-on-3, Petrovicki gets the game's first goal. Hänkin parantaa koko ajan osakkeita, sitten on muodostaa Slovakian paikka, ja Petrovicki kuittaa heti. Ja ďakujem týmto chlapcom, ktorí sem prišli, 25-26 chalanov, za to, čo tu predviedli. Nevyšiel nám jeden zápas, možno nám chýbal jeden gól. V závere sme to zvládli, bolo to veľmi ťažké. A chcel by som poďakovať tým fanúšikom, ktorí sú pri nás, aj keď sa prehráva. Možno na budúci rok budú hrať chlapci o majstra sveta a ja im budem fandiť. Ja som bol vždycky ten, ktorý prišiel a ktorý chcel reprezentovať Slovensko a vydať čo zo seba úplne, čo mohol. A musí sa aj niekedy ísť zo spodu hore. Bol som aj pri tom, bol som aj pri krásnych zážitkoch, tituloch, postupoch, bol som aj pri pádoch. Ale o tom tá kariéra je. A 16 rokov nezabudnem. Ja vám ďakujem všetkým tým, čo ste mi fandili a tým, čo budete fandiť. A tým, čo neprajníkom, nech troška sa pozrú na seba, nech pochopia, že aké to je ťažké byť, hrať majstra sveta, či už hociaký reprezentačný zápas, či turnaj v dnešnej dobe. A veľa šťastia, všetkým prajem veľa zdravia a na zdravie. Robert Petrovicki. Och så Petrovicki igen. Tre Leksandsmål på 3 minuter knäckte Västerås. Petrovicki blev till slut tremålsskytt. Och elitseriedrömmen fick nytt liv i Leksand efter hela 9-1 mot Västerås. Was it easy for you to watch? Was it emotional or you just watch like hockey expert? Well, you know, I grew up with those guys. You know, there was most of the guys, they are my age. You know, there's all my friends. We all played in the teams together, in the big tournaments together, in the world championships together. Yeah, it's not easy to watch, but I know how it is on the ice and off the ice. And I kind of live with them when I watch the game.
Joška Kováček říkal, že jde na tobě vidět, že se pořád hokejem bavíš, tak jak dlouho se ještě budeš chtít bavit? No, už se to blíží. Už, ale to jsem hovoril už před 7 rokmi. Ale už viem, už to cítim troška, že už sa to blíži a bude to ťažké sa s tým rozlúčiť. Hovorím, bolo to ťažké, bolo to krásne niekedy, ale ja budem na tom dobrom spomínať. Národné mužstvo, či už ako hráč, teraz ako tréner som dostal túto možnosť a tam nebolo o čom, to bolo rýchle rozhodnutie.